Bendy je nadmieru inteligentný dvojročný fox terrier. Spočiatku sa mu dnes na skateboard vôbec nechcelo, pomohol až šunkový úplatok. Po výdatnom obede sa konečne rozhodol ukázať kus akrobácie na drevenej doske. No, vlastne on sa to sám naučil, ja som ho to neučil. Chodí tu s nami, odkedy sa narodil, tak chce asi robiť to, čo my robíme. Ovládať skate pritom vôbec nie je jednoduché. 4 nohy sú však predsa len viac ako 2. Bendy zvláda obťažné skateboardové triky v zjednodušenom zvieracom prevedení. Zjazd z úrampy alebo svojský kúsok kickflip má doslova v malíčku. Hej, tá na psa je dobrý. Je to proste skejťák, keď bude starší, dúfam, že sa naučí aspoň oli. Bendy nikdy nestál na skateboarde svojho pána, vie si však správne vyberať, od koho si ho doslova na silu požičiava. Keď sa rozšantí, dosky sa len tak ľahko nevzdá. Väčšinou tak si vyberá tie najmenšie deti a im berie. Mnohé štúdie potvrdili, že zvieratá sú mimoriadne inteligentné, v tomto prípade sa však dá hovoriť dokonca o životnom štýle. Zo Spišskej Novej Vsi, Ivana Radkovská, Slovenská televízia.